Dňa 4.9. sa uskutočnil medzinárodný basketbalový turnaj, na ktorom sme boli povzbudzovať našich spolužiakov. Milí diváci školskej televízie Dino TV, pri príležitosti Medzinárodného dňa zvierat sme si pre vás pripravili detskú minizo, ktorá sa koná každý október na našej škole. Deti si môžu predstaviť svojich domácich miláčikov. Môžu o nich povedať zo pár slov. Poďme sa na nich pozrieť. Dobrý deň, deti. Myslím, že všetci poznáte našu prevádzku Vivarium Rolex. Pozná ju niekto? Áno, nevám nekoná. No, dobre, čo dá. A kto chová doma nejaké zvieratko, odvinieme ruky. No, je vás hodne. My sme vám priniesli niektoré z našich zvieratiek aj ukázať. Nedali sa všetko. My sme vám priniesli niektoré zvieratka aj ukázať. Poprosím, dobre, tak ako sú aj ostatní. Ono sa tiež.